Ale ty si zabrdla do témy, je to v rámci emócie, psychológie. My tu máme futbalistu, ktorý, som sa dočítal, a prenedávno vyhlásil, že on už penalty kopať proste nechce. Wow. Niekde som sa to dočítal, musel si to niekde povedať, alebo si to aspoň mohol mysleť. Alebo si to niekto myslel kvôli tomu, že som tie penalty nedal. Ale kam sa chcem dostať? Kam sa chcem dostať? V basketbale sú šestky. A tie šestky sú ešte oveľa častejšie ako penalta vo futbale. A očakáva sa, myslím, ešte viac ako tá pravdepodobnosť, že niekto proste tú penaltu dá a dá šestku, tak šestka je treba isto väčšia. Takže ten tlak podľa mňa pri hode tých rozhodujúcich šestiek musí byť obrovský, ale tam máš čas nad tým rozmýšľať. Tak ja to poznám v hokeji, ako pri hokeji, keď nedáš trestné strieľanie, ono je to akože nahnevá to, ale nikto tak nejak moc nečaká, že to vždy premeníš, áno? Tak ale zase tu oni hádžu dve. Stále po sebe. My chopeme jednu penáltu. Tak v tomto je to horšie. Ale majú viac za ten zápas, môžu mať aj 6 krát to môžu hádzať. No a však, ten jeden istý hádž, ono to je, že keď niekoho faulujú, tak on hádže. Tak on môže hádzať a ty... Takže to môže natrénovať, ako ešte aj počas toho zápasu. Áno, samozrejme, ja neviem, že nie, ale... Ale čo si hovoríš v tej chvíli, niečo si vravíš, ja neviem, ja by som očakával, že taký psychológ by mi mohol poradiť, že rozmýšľaj nad babkinými buchtami, alebo niečo ako také pozitívne. Ako. Tak čo by si ty poradila nám dvom? Na čím by sme mali rozmýšľať, keby sa... Momentálne. Ja som to chcel zmekšiť trochu. Ja som sa naučila, tým som vlastne študovala psychológiu, aj veľmi podporujem to, aby športovci pracovali s mentálnymi koučmi. Tak mne bolo vždy povedané, že keď stonožka sa snaží urobiť krok, tak nemôže rozmýšľať nad každou jednou tou nohou. Inak by spadla. To znamená, že my tie šesky, aj tie penalty, my to všetko trénujeme miliónkrát za ten život. Už to máme, už to je muscle memory, po anglicky. Je to už v našom mozgu. Ale to je podvedome, proste. Áno, že to podvedome. To znamená, že my keď... vtedy nemáme rozmýšľať nad ničím. Vtedy máme iba urobiť to, čo sme cvičili miliónkrát. A keď pre mňa to najviac pomáha, keď prestajem rozmýšľať. Keď nemám nič v mojom mozgu a iba robím to, čo viem, že robím. Mám dôveru v samej sebe a iba to vystrelím a vtedy to vždy dám. To je zaujímavé. Dáva to je zaujímavé, lebo mne vždycky rodičia hovorili, že proste rozmýšľaj. Ja, nie. Vieš, ale oni majú koš malinký, hej, a do toho musia dostať tú loptu. A my máme obrovskú bránu a ešte toho brankára. Ty máš malú bránu, veľkého brankára. To je inak, to je fakt horšie. A my ale... to musíme sledovať aj toho brankára, takže... A vám sa to inak ale zmenilo, že? Lebo kedysi brankári museli byť len na mieste a vy ste to mohli nakúpiť. Nie, kedysi mohli behať kade tade. No. Teraz, že musia stať na čiare. A môže sa pohnúť dažky vlastne. Takže teraz je ľahšie dať gól, áno? Mne to príde, áno, že teraz je to ťažšie, áno. Lebo teraz častejšie sa strelci pomýlia pri penálte, než to bývalo kedysi. Neviem, mne to tak príde, keď som videl tie také slávne. Mne tak nepríde, pretože kedysi som vždy dal. Až teraz som nedal. Až to ja som dve nedal, takže mne to príde naopak.